Tak dnes je štvrtok 16.10.2014. Sme na ihrisku FC Ružinov. Máme majstrovský zápas. 16 hodín 07 minút. S malým omeškaním začíname majstrovský zápas. Žijeme, chalani žltočierni, žijeme! A záver, Raďo. Výborná lopta. Až do brány strela. A právačkou. Dobrá, Dano. Viktor! Kurík! Naspäť! Naspäť, Janik, naspäť! Návrat! Randy! Trhač. Prebieha už 2. minúta 0-0. Pekne, Vicky. Vedľa sa hrá druhý zápas paralelne u Desiny. Po toho! Výborne, Alex. Máš rozviazanú šnúrku potom. Janik, napadaj toho Densera. Janik, pohyb. Viktor! Asi hrá, Raxo hrá. Poď. Poď proti. Dobrá, dobre. Strelaj. Hej, ľudí! Tak hráš, Robo! Kto pozeráš? Nemáš! Nevadí, nazad! A to si tu posúvali jak Island a jak Írsko proti Nemecku. Podano, Dano, záber! Záber! Dobre, Dano. Ešte! Ešte! Škoda. Pekne sa šrikoval Vicky. Poď Vicky, výborne, či on je Andy. Výborne, Alex, to ide. Skús! Maja, poď ho!
Ešte dobene. Lev sieťuje nám gól v 5. minúte. 1-0 sa domáci ujímajú vedenia. Poď, nevadí, dám viac gólov, nevadí. Hej, mu zdemoloval. Ešte. Roh, priprav si ho. Už! Ježiš, tyčka. Striedame v 7. minúte stretnutia za stavu 1-0 pre domácich. Teraz prehrávame. Už je dobre, stop. Dobre, nič. Nenechaj sa otlačiť. Príliš jednoduché, vynikajúci návrat, to je ono. Podaj skoro Meťu. Výborne. Dobre, zo zeme. Míšo je. Meťu je. Dobrá. A nakoniec Hugo. Čo tam stvárajú? Tento nám dá nejaké ďalšie góly, tá sedmička. Domáci majú čas, vedú 1-0 v 8. minúte prvého polčasu. Loptičku si ešte štelujú. Reaguj tam. Kankár. Juro. To musíme vymotať. Výborne. Už zálož niečo, to je ona. A šlap! Á, škoda. Dobre, dohral ten súboj, faul, kopeme. A tu dal Ružinov gól na druhom ihrisku. K čiare a utekaj. Už ne. Toto! Ešte! Roh. Rohový kop. Poď, máme, kto hádže od nás. Míšo.
Proti, niekto chodte. Nevadí, hraj ešte! Zahrajme. Normálne to už rozhľad. Hugo. Hugo. Chlapci, poďme už niečo súvislejšie vytvoriť. Domáci stredajú v 11. naskočenej minúte. Vedú 1-0, majú čas logicky. Padajú. Nič. Martin, dobre, Martin, hore. Tam, mám. Mišo. Mišo! Mišo. Úplne! Poď. Poď, Juro. Poď, Juro. To je ona. Záberte niekto. Sám, záber, Samo. Dobrá. Čisto. Mišo nezašlapil, hraj. Už, neskoro. Výborne, Mišo, ešte dokončí to. Ešte to nie je dokončené. A nedokončujete súboje. A oni nám dávajú góly. Nedokončujete súboje, chalani. Hrám ďalej, nevadí. Poď. Už naskočila 13. minúta, prehrávame 2-0. Poď, nevadí, hrám ďalej. Ale dokončujte súboje. Hraj. A poď. Už sa rozostupte. Ťažké to musí, Miško to musí zachraňovať. Nenechaj sa preskočiť. Už jednu prestuž hore! Dúfajme, že sa Juro chytí. Komplikovane. To je ono, ideš, Juro, Ježíš. Aj my striedame. Striedame v 14. minúte stretnutia prvého polčasu. Poď, žltý, hádžeme. Prehrávame 2-0. Chceme začať hrať. Podano! Poď! Jaj! Nič. Výborne, Šumák.
Maxi! Poď Martin! Preverenca, poď, Dohrávam to. Poď. Dobre. Poď, zober loptu. Poď do nej. Poď ešte. Musí väčší tlak. Neboj sa, Filip, to je ona, ešte. Pomôž si. To je ona. Dá. Janík, Maxi, pohyb! Robi, poď! Poď, Slivka, poď, Oliver! Jakub, popohrať, to je, nevadí, poď, navrát! Poď, navrát! Janík, zober hráča, hneď! Poď! Oliver, musíš ísť do ťa! Poď, Zot! Napadaj! Ešte. To možno, jak to môže vybojovať. Nedôrazný. Tu si dať? Neskoro. Prebiehajúcej 17. minúte stretnutia. 2-0. Domáci vedú. Aj, súdi. Súdi púšťa nejakú tvrdšiu hru. Výborne, ešte Šumák, to je ono ešte! Hraj! Neskoro, Aďo, neskoro. To je ono, Filip. Už dávaj! Už! Úževnatý, super. Už daj, to je ono. Podanko. Dovol si hociva, čaj. Už. Výborne. Kokso tento dohrávajú. To je ono, druhá strela na bránu. Do priestoru brány. Až v 18. minúte. Pekne, áno. Pálko, daj skôr loptu. Daj skôr, Pálko, loptu otvori. Sám. Maťo, kam ideš? Ty kokos. To je neuveriteľné. Oliver, tam kde utekáš? Poď do toho, neboj sa toho! Však dostaneme takto x gólov, keď nepôjdeme do toho, chlapci. V 20. minúte 3-0, však nechodíme do súbojov. Chalani, vôbec nechodíme do súbojov. Ich púšťame.
sa nevyhrá samé. Odran ďalej. A už. A poď. Poď, preskočí ho. Poď, Juro. Poď, Juro. Hoď si ho až do brany. Až do brany. Nechaj sa rukami otlačiť. To môže byť. Výborné, Meťu. To je ona. Už to posúvaj. To je ona. Šláb, Juro. Šláb, Juro. Neboj sa. To je ono, to treba aktívne. Ešte, Ďuro, to je ono. Ešte to tam naháňaj. Však to nemôže byť oni v pokoji. To je ono, ešte to naháňaj. Čo je súdi? Ježiš. To je ono, ešte. Poď, Hugo. Tá 22. minúta, 3:0. Poď, Juro! Poď, Juro! Poď, Filip, posúvaj! Púštať spätná má byť naša. Pomotaný. Ešte, súdi. Juro, musíš, poď, Juro! Tá 23. minúta prebieha. 3:0 pre domáci. Neuveriteľné. Ale je to tak. Ešte poď! Už. To je ono. Už. Poď, Juro. Poď, Juro. Škoda. Myšlenka dobrá. Poď, Juro, poď! Či kto to tam je? Hugo? Dobrá, Hugo. Striedajú v 24. minúte domáci. My máme rohový kop. A ďalší. Je to tam! No konečne. Ani neviem, kto to nás zobral. Zober loptu, výborne. Neviem, kto dal gól ani. 3:1, poď hran ďalej, však toto nemôže ísť ináč, len väčšou bojovnosťou. Naskočila posledná minúta prvého polčasu. Výborne, to je ono. Ešte, Hugo, ešte! To je ono, Hugo. Už. Škoda, dobrá myšlienka. Dobre, ešte dokončí ho. Ešte bojujem. To musí byť bojovnosti, chalani. To je ono. Už je tvoj. Výborné. To je ono. Bojujem. Už, bum. Dobre, roh. Dobre, prerušená hra. Zranený hráč.
Poď, priprav si ten roh. Jaj, výborná, Ďuri, škoda! A ešte hrám! Riadny hrací čas prvého polčasu uplynul, ale rozhodca nastavuje niečo za drobné prerušenie. Ešte, není konec, stále voňo! Stále! Ešte není konec, stále ju nemáme! Dokončí to! Toľko strát lopt. Dobre, polčas. 3-1 polčas.